Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dnes je útorok, to znamená, že sú 3 dní po tatranskej šelme a ja som sa konečne po 2 dňoch spania a jedenia vybral von na krátky 10-kilometrový beh. A ešte predtým, ako začnú zábery z Vysokých Tatier, som aj chcel niečo o tom porozprávať. Na tatranskú šelmu som sa prihlásil hneď ako sa dalo, pretože sa to vždy vypredá veľmi rýchlo a veľmi som sa na ten pretek už tešil. Samozrejme, všetko sa vždy v živote skomplikuje a ja som musel ísť na operáciu kolena, to bolo v júni, 2 mesiace pred tatranskou šelmou. No a ja som chcel najskôr predať štartovné niekomu, lenže nikoho som nenašiel, pretože som mal na to už len jeden deň, nechával som to na poslednú chvíľu. A keďže som ich nepredal, tak som si povedal, že OK, skúsim to. Počas roka som nabehal toho dosť. Keby čosi, tak jednoducho skončím niekde na občerstvovačke. Moja taktika bola taká, že vybiehať kopce čo najrýchlejšie, čo najefektívnejšie. No a dole kopcom ísť čo najpomalšie, šetriť tú nohu. Tak aj bolo. Väčšinu ľudí, ktorých som obiehal do kopca. Väčšina z nich obehla zase dole kopcom, takže som sa držal stále na nejakej takej rovnakej pozícii. Bol som veľmi rád, že okolnosti boli také, aké boli a nakoniec som ten lístok nepredal a mohol som si to teda zabehnúť. Aj keď som mal o dosť horší čas, ako som mal pôvodne v pláne, ale o tom to nie je a hlavne, že som to mohol ísť. Takže poďme na to video. Budík som mal nadstavený na 5 hodinu ráno a keďže som v noci moc nespal, tak som sa zobudil už pred budíkom. Pobalil som si posledné veci do batohu, naraňajkoval som sa, nasadil do autobusu, ktorý nás odviezol na štart ku 3 studničkám. Postretal som tam ešte nejakých známych, pokecali sme a mohli sme vyraziť. Štart bol o 7:30 ráno a prvé kilometre sa bežali takýmto singláčom, kde sa to hrozne natlačilo a tie kilometre išli veľmi pomaly, ale neskôr sa to už rozťahalo a pomaličky sa zrýchlovalo. Snažil som sa hneď zabrať do kopcov a obiehal som čo najviac ľudí. Mal som pri sebe aj paličky, ktoré som sa snažil využívať do začiatku, lenže neskôr sa už ten povrch zmenil na taký kamenistý a viacej s nimi bolo roboty ako osohu, takže som ich chytil iba do ruky a neskôr som ich dal úplne za opasok. Pri stúpaní na ostrovy som už prekonal svoju dovtedy najdlhšie zabehnutú vzdialenosť 15 km od operácie. Našťastie sa nič nepokazilo a mohol som bežať ďalej. Stretol som tam aj kamaráta, s ktorým sme chvíľu pokecali, ale neskôr mi ušiel v zbehoch. Tu boli ešte zbehy celkom príjemné, dali sa aj mne bežať a nemusel som dávať až taký pozor, nebolo to až tak technicky náročné.
Pri druhej občerstvovačke pri Slieskom dome som si doplnil vodu, najedol som sa, zjedol som nejaké magnéziové tablety, moc som sa tam nezdržoval. Terén bol dovtedy celkom jednoduchý, dalo sa to celkom bežať. Na 30. kilometri na občerstvovačke pri hrebienku som spravil trošku chybu a nedoplnil som si vodu do fľašiek, iba som sa napil z pohára a išiel som ďalej. To som oľutoval asi na nejakom 35. kilometri, kedy som zistil, že moje tempo nie je až také rýchle, dochádza mi voda. Chcel by som sa aj najesť, ale keďže som nemal čím zapíjať, tak som si dal iba gel a zapil som ho poslednou troškou vody. Pri zbehu zo Svišťovky ma opäť obiehali ľudia, ktorých som obiehal hore kopcom a tak som ich automaticky púšťal pred seba. Uhýbal som sa im, pretože som sa nechcel cítiť pod tlakom, že im musím uchodiť a bolo to tak pre mňa lepšie. Tento zbeh som ani moc nenatáčal, pretože už som bol riadne unavený a teda som sa tešil, že sa na občerstvovačke poriadne napijem a najem. Red Bull, všechno dají. Ještě druhá? Na občerstvovačke som hneď doplnil tekutiny, vypil som tam z fleku asi liter vody, nejakú Pepsi. Vodu som si doplnil aj do fľašiek a poriadne som sa tam ešte občerstvil, dal som si niečo slané, niečo sladké, niečo som si zobral ešte aj so sebou do cesty a chvíľku som si tam len tak postal, aby som nabral druhý dých. Keď je človek unavený, tak je veľmi ťažké opustiť občerstvovačku, kde máte všetko, čo potrebujete, ale keďže mi zostávalo dokonca už len 10 km, tak som vedel, že to už zvládnem a vyrazil som ďalej. Tu bol terén ešte chvíľu náročný, ale jak sme prechádzali do Belianských Tatier, tak sa to stále zľahčovalo a ja som konečne mohol využiť aj paličky do stúpania a pomáhal som si nimi aj dole kopcom, aby som mohol ísť rýchlejšie. Keď sme prišli do Monkovej doliny, pred ktorou ma všetci varovali, terén tam bol zase veľmi náročný, chodník tam bol úzky a moje tempo bolo asi 13 minút na kilometr a to sa stále išlo iba z kopca, ale už som sa moc neponáhľal, lebo som vedel, že mi stačí ísť dolu k potoku a odtiaľ je to len kúsok do cieľa. Posledný kilometr som stále zrýchloval, lebo som už vedel, že už to je za pár a že to môžem stihnúť pod 8 hodín.